Ahojte, volám sa Rado Guňovský a vítam vás pri audioverzii môjho newslettera o investovaní a osobných financiách. Tento formát som vytvoril preto, aby ste si mohli moje články vypočuť aj na cestách v podobe krátkeho prehľadu, ktorý vám pomôže lepšie porozumieť peniazom, investíciám a osobným financiám. Poďme na to. Dnes je 2.11.2025 a dnešnou témou je slovenská ekonomika ľudskou rečou. Predstavte si rodinu, ktorá mesačne zarobí 2000 eur, ale minie 2400 eur. Každý mesiac si požičia 400 eur, lebo to nejako zaplatí neskôr. Po pár rokoch je dlh taký veľký, že z výplaty už ledva zaplatí úroky z pôžičiek. Presne takto dnes vyzerajú verejné financie Slovenska. Odborníci varujú pred neudržateľnosťou verejných financií, no väčšina ľudí týmto varovaniam nerozumie, pretože sú pre nich príliš odborné. Preto sa budem snažiť tieto varovania a ekonomické pojmy priblížiť ľudskou rečou tak, aby im každý rozumel a uvedomil si ich dôležitosť. V súvislosti s verejnými financiami Slovenska sa najčastejšie spomína deficit a dlh verejnej správy. Čo je to deficit verejnej správy? Predstavte si, že štát má každý rok svoj rozpočet, teda zoznam, koľko peňazí zarobí a koľko minie. Sú tam teda nejaké príjmy a výdavky. Príjmy predstavujú dane, odvody, poplatky, to, čo štát vyberie od ľudí a firiem. Výdavky to sú napríklad dôchodky, platy učiteľov, výdavky na nemocnice, cesty, úrady, dotácie a mnohé ďalšie. Ak štát minie viac, než vyberie, vznikne deficit. Je to schodok v rozpočte, teda rozdiel medzi príjmami a výdavkami. Dáme si príklad zo života. Ak má rodina mesačný príjem 2000 a minie 2400 eur, tak má deficit 400 eur. Musí si požičať, aby to zaplatila. Presne to isté robí štát, ale vo veľa väčších číslach. Slovenský deficit predstavuje približne 7 miliárd eur ročne, teda viac ako 5% HDP. Znamená to, že štát si každý rok toľko požičiava, aby zaplatil všetko, čo slúbil. Inými slovami, deficit je mínusový rozpočet. Nie je to dlh ako taký, ale z každého deficitu sa stáva nový kúsok dlhu. Ak má štát deficit každý rok, jeho dlh rastie. Rovnako ako keď si rodina stále požičiava, lebo míňa viac ako zarába. A čo je to dlh verejnej správy? Keď má štát deficit, musí si na chýbajúce peniaze požičať. Robí to tak, že vydá štátne dlhopisy, ktoré si kupujú banky, poisťovne, investičné fondy alebo zahraniční investori. A tieto požičané peniaze sa hromadia. To, čo štát dlhuje všetkým veriteľom dokopy, sa nazýva verejný dlh. Ďalší príklad zo života. Predstavte si, že rodina každý mesiac minie o 400 eur viac ako zarobí a následne po roku dlhuje 4800 eur. Ak to robí 5 rokov, má dlh 24 000 eur. To je presne verejný dlh, súčet všetkých minulých deficitov. Inými slovami, deficit je to, čo chýba tento rok, dlh je to, čo chýba dokopy za všetky roky. Rovnako ako pri bežnom úvere, aj štát musí zo svojho rozpočtu splácať úroky. Čím väčší dlh, tým viac platí len za to, že si požičiava. Dnes Slovensko dlhuje približne 77 miliard eur, čo je približne 60% HDP. To znamená, že ak by sme chceli dlh okamžite splatiť, museli by sme odovzdať viac ako polovicu všetkého, čo sa na Slovensku za rok vyrobí. Prečo je to neudržateľné? Ak sa nič nezmení, dlh v najbližších rokoch stúpne až k 70% HDP. Keď dlh rastie príliš rýchlo, začne tlačiť ekonomiku k zemi, pretože viac peňazí ide na splácanie úverov a menej na to, čo ľuďom skutočne pomáha. Rast dlhu sám o sebe by nebol problém, ak by sme ho vedeli zvládať. Problém je, že dlh rastie rýchlejšie ako ekonomika. Každý rok si štát požičiava, aby mohol zaplatiť bežné výdavky ako dôchodky, nemocnice, platy učiteľov, dotácie, energie a iné. Lenže čím väčší dlh máme, tým viac platíme na úrokoch. Dnes platíme na úrokoch už viac ako 2 miliardy eur ročne. A ak dlh porastie, budeme raz platiť len úroky a na iné neostanú peniaze. Kým slovenská ekonomika do roku 2028 narastie pravdepodobne 3,5-násobne oproti roku 2004, verejný dlh vzrastie viac ako 6-násobne. Znamená to, že dlh rastie oveľa rýchlejšie ako slovenská ekonomika a to je hlavný dôvod, prečo sú verejné financie neudržateľné. Ako sme sa sem dostali?
Odborníci z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, NKÚ, aj INES a mnohí ďalší sa zhodujú, že súčasný stav nie je výsledkom jedného roka, ale dlhodobého nezodpovedného správania štátu. V časoch, keď sa ekonomike darilo, sme nešetrili a nevytvárali rezervy. Politici postupne zvyšovali výdavky bez toho, aby hľadali stabilné zdroje príjmov. Pribudli populárne, ale drahé opatrenia ako 13. dôchodky, vlaky zadarmo, rôzne dotácie, balíčky a podobne. A keď prišla inflácia a spolu s ňou aj rast úrokov, požičiavať si začalo byť oveľa drahšie. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť to nazýva konsolidačnou únavou. Spoločnosť aj politici stratili ochotu robiť nepopulárne, ale potrebné reformy, ktoré by štát posilnili v dlhodobom horizonte. Čo by bolo treba urobiť? Aby sa dlh aspoň zastavil, musel by štát znížiť deficit približne o 2,5 percentuálneho bodu HDP, teda z dnešných 5% na približne 2,5% HDP. To by znamenalo znížiť deficit rozpočtu o približne 3,8 miliardy eur. To znamená nájsť úspory, zefektívniť štát, nastaviť priority. Alebo aj ináč povedané, nie zvýšiť dane, ale míňať rozumne, zrušiť zbytočné dávky, digitalizovať, zjednodušiť, kontrolovať efektívnosť. Taktiež si treba uvedomiť, že reformy nie sú trest, ale investícia do toho, aby štát nekolaboval o pár rokov. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť odhaduje, že štátny deficit sa bude v nasledujúcich rokoch zvýšovať z 5% HDP v roku 2025 až na 5,3% HDP v roku 2028. A to napriek tomu, že vláda plánuje nižší deficit, a to iba 2,8%. Zatiaľ však neukázala konkrétne opatrenia, ako to dosiahne. Kam smerujeme, ak sa nič nespraví? Ak budeme pokračovať ako doteraz, čaká nás scenár, ktorý už vidíme inde. Rýchlo rastúci dlh, vyššie úroky, menej peňazí na služby, tlak na zvyšovanie daní. Každá ďalšia kríza nás potom zasiahne silnejšie, lebo nemáme rezervu. Štát, ktorý si neodkladá, žije od výplaty k výplate. Keď príde problém, nemá z čoho zaplatiť účty. Nádej namiesto rezignácie. Ako napísal Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, ak strátime vôľu pokračovať, lahneme si do snehu ako unavený turista. Ale cesta k zdravým financiám vedie len vpred. Tento problém sa nedá vyriešiť za rok, ale dá sa začať riešiť hneď. Lepším plánovaním, menej rozhadzovať a viac zodpovednosti. Bude súčasná vláda v nasledujúcich 2 rokoch zodpovednejšia? Odpoveďou je pohľad na predchádzajúce vlády Roberta Fica a zároveň pohľad na súčasnú vládu, ktorá je pravdepodobne najmenej zodpovedná. Takže súhlasím, netreba sa vzdávať, ale zároveň sa treba viac spoliehať na seba a nie na vládu. Investovanie je spôsob, ako sa stať menej závislým od vlády a viac zodpovedným za svoj vlastný život. Chcete sa oslobodiť od neistoty, vziať svoj život do vlastných rúk? Napíšte mi, rád vám ukážem, ako začať investovať zodpovedne a dlhodobo. Ďakujem, že ste si vypočuli túto epizódu môjho newslettera. Ak vám tento obsah dáva zmysel a prináša hodnotu, budem rád, ak ho budete zdieľať ďalej, alebo sa prihlásite na odber newslettera na rginvestments.sk. Nájdete ma aj na YouTube, Spotify, Instagrame a LinkedIne. Počujeme sa opäť pri ďalšom vydaní. Čaute.